ja by som vás privítal k expozícii Baníctva a geológie v Nižnej Slanej. Expozícia vznikla, alebo bola otvorená z príležitosti 645. výročia prvej písomnej zmienky v obci 22. novembra roku 2008. Expozícia pozostáva z časti baníckej a z časti geologickej. Časťou zbierky je samozrejme aj časť geologická, konkrétne minerály a reprezentatívne minerály z ložiska Nižnej Slanej, zo Spišgemerského rudohoria, ale aj z celého Slovenska, aj zo sveta. Chcel by som upriamiť pozornosť na tieto minerály, ktoré sú hodnotené celosvetovo z hľadiska mineralogického. Jedná sa o sulfosolit, a to je boulangerit a jamesonit. Boulangerit pomenovaný podľa francúzského geológa Boulangera a jamesonit podľa anglického prírodovedca Jamesona. Okrem už ostatných spomenutých minerálov z Nižnej Slanej, ako je samozrejme ťažený minerál siderit, pyrit, chalkopirit, tetraedrit, burnonit, millerit, barit, sú tu aj zastúpené minerály z Spišgemerského rudohoria, a to staré vzorky z ložiska Nandráž, barit, evansie zo železníka, rízame z Nandráža, kuprit z Nandráža, millerit zo železníka, vašerit zo železníka, varisci zo železníka, ďalej z Rožňavského rudného revíru. Sú tu krásne vzorky kryštalického sideritu s albitom, burnonit, tetraedrit, boulangerit, krásne vzorky malachitu, azuritu z Rožňavy, antimonitu zo Zlatej Ipky. Ďalej sú to zastúpené minerály z ložiska Dobšinej, ako erytrín, gersdorfit, anabergit, kobalt, azbest, andradit, aragonit. Sú tu minerály z Gemerskej polomy, malachit, azurit, axinit, aktinolit, mastenec. V ďalšej vitríne vidíme taký prierez minerálov z Nižnej Slanej, ojedinelé minerály, ktoré sa vyskytovali, ako je sfalerit, malachit, pyrolizit, burnonit, pyritové konkrécie, barit, arzenopyrit, rízaurtut, gersdorfit, antimonit, turmalín, millerit, rumelka, sadrovec. Ďalej to boli minerály železné rudy, magnetit, limonit, hematit. No a samozrejme pekné vzorky vápencov,